OK. V tomto videu trošičku odkryjem také tabuizovanú detoxikáciu. Je to klasická ženská menštruácia. Každá žena menštruuje. Klientka pred týždňom mi dala na toto impuls. Bolo už asi 150 v rade, s ktorou som toto riešil. Riešim to denne. Samozrejme, čím výkonnostný a vrcholovejší športovec alebo športovkyňa, tak s tým nemá ona žiadny problém. Ja už vonkoncom nie, pretože to je úplne bežná vec, ktorá, ako keď človek kýcha alebo chodí na toaletu, či už na malú alebo na veľkú, žena menštruuje. Je to úplne bežná vec a treba si uvedomiť to, samozrejme, niekedy je menštruácia bolestivejšia, niekto ani nevie, že to má. Miera zaťaženia je samozrejme individuálna, každopádne z môjho pohľadu netreba sa obávať pohybových aktivít počas týchto pár dní, možno jedného, dvoch, pokiaľ vy cítite, že ste fyzicky v pohode. To znamená, netreba sa šetriť a na druhej strane vedieť jednu vec, ako som spomínal úplne na začiatku tohoto videa, cyklus ovulácie je klasickou detoxikáciou a obrovskou výhodou, ktorú ženy majú a muži nie. Veľakrát sú paradoxne, je to tradičná vec, výchovná vec a tak ďalej, majú tendenciu skôr ženy byť kvôli tomuto podceňované, alebo oni sami sa podceňovať nezmyslí, majú obrovskú výhodu. Majú výhodu pred mužami a preto sú aj ženy v konečnom dôsledku odolnejšie a dožívajú sa dlhšieho veku, pretože každý mesiac prebieha veľmi, veľmi intenzívna detoxikácia. Nie len z oblasti pamového dna a pohlavných orgánov, ale vlásočnice z vaječníkov zasahujú aj do dutiny brušnej. To znamená, keď vnútorné orgány a čreva prepúšťajú alebo nefungujú z hľadiska detoxikácie tak, ako by mali. To znamená čreva, pečeň, ledviny. A niečo zostane, dostane sa ten prebytok ako keby dolu a je každomesačne vyhodený a doslova do písmena detoxikovaný von. Takže netreba sa tohoto báť, bavme sa o tom otvorene, ja som to zámerne tu použil, bez ohľadu na to, ako kto bude reagovať, je to úplne bežná vec, riešim to v podstate skoro denne, pretože pokiaľ sa riešime telo a riešime ženské telo a neriešili by sme hormonálny systém, dneska už 15-ročné baby berú antikoncepciu a tak ďalej, má to OK, aj svoje klady, minimálne z ich pohľadu alebo z pohľadu lekárov. Každopádne ja to z ohľadu funkčnosti tela a endokrinného systému, ktorý je na samom pomyslnom vrchu pyramídy, riešiť musím a minimálne zohľadňovať a spolu riešiť. Takže, čo sa týka ale cvičenia, nebojme sa toho a už vôbec to neberte ako nutné zlo, berte to ako svoju výhodu, pretože máte to, čo muži nemajú. Díky.